Bratu, Boh ťa nevytvoril tak, aby si naháňal peniaze, vytvoril ťa tak, aby si ich pritiahol. Takto to funguje krok po kroku s dôkazmi zo slova. Krok číslo 1, alignment, to je akoby byť v súlade s. Hej? Čiže zosúladenie sa je prvým krokom. Mali by ste byť zosúladení so slovom Božím. Pamätajte si svojho Boha. Pamätajte stále na Boha, pretože je to On, ktorý vám dáva silu, aby ste sa stali bohatými. Deuteronomii 8.18 hovorí, že bohatstvo začína so súladom. Nie je to niečo, za čo bojuješ, alebo sa príliš musíš snažiť. Je to niečo, k čomu už ste dostali moc, aby ste to vytvorili cez víziu. Cez stewardship je akoby, že my sme služobníkmi Božími a my spravujeme jeho majetok, čiže cez spravovanie majetku, ktorý nám je udelený a cez poslušnosť. Druhý krok, mier, pokoj. Nie cez tlak, ale cez pokoj. Takže cez pokoj nás požehnáva Boh a k tomu nepripada v úvahy žiadna bolesť. Svet nám hovorí, že máš naháňať bohatstvo, až kým úplne nevyhoríš, bratu. Ale príslovia hovoria, neviem ktoré teraz, verš 22 hovorí, kráčaj s Bohom a nadmiera všetkého dobrého ťa bude nasledovať. V jednoduchých slovách, na čom teraz pracuješ, ak ti to prináša premiéru bolesti a úzkosti, nie je to od Boha, nie je to požehnanie od Boha, pretože on sľubuje, že môžeš byť bohatý bez bolesti. To nie sú moje slova, to sú jeho slova. Krok číslo 3, dávaj kráľovstvo ako prvé. Takže vyhľadávaj kráľovstvo Božie so všetkou dobrotou a spravodlivosťou a všetko ostatné ti bude pridané. Peniaze nie sú cieľ. A poslušnosť k volaniu, k tomu, do čoho ťa volá Pán Boh, to je cieľ. Matúš, neviem koľký, verš 33 hovorí, že keď sa zosúladíš so svojím volaním, s volaním, ktoré pre teba má Pán Boh a kráčaš s ním, všetko, čo potrebuješ, teba nájde. Pretože provízia nasleduje po poslaní. Krok číslo 4. Študuj, čo spravil Jozef. Boh bol s Jozefom a Jozef sa stal úspešným mužom. On bol majster v dome Egypťanov. Jozef neprenasledoval moc, tituly, peniaze, pozornosť, nič z toho. On prenasledoval excelenciu vo svojej práci, vo svojom charakteri, vo viere a dôvere a vďaka tomu v Genesis 39 faraón sám podal kľúče od jeho kráľovstva Jozefovi. Krok číslo 5. Študuj Šalamúnovo tajomstvo. Král Šalamún
poprosil Boha o múdrosť, nie o peniaze. A pretože ho poprosil o múdrosť, Boh mu nedal len múdrosť, ale dal mu všetko ostatné, o čo ani neprosil, aby ho oslávil, alebo aby ho pozdvihol, aby si ho uctil. Takže nemodli sa o bohatstvo, modli sa o múdrosť Božiu, všetko ostatné ti bude pridané. Posledný krok, akoby potešuj Boha svojou prácou. Zase v Biblii sa píše, že tým spravodlivým dal Boh múdrosť, radosť a bohatstvo, ale hriešnikovi dal biznis, cez ktorý on prijímal, akoby kumuloval, len preto, aby to potom odovzdal. A aby to nakoniec prešlo tým, ktorí potešujú Boha, ktorí majú vzťah s Bohom. Ďalší príklad, ostaň, aby si ostal v tom súlade s Bohom. Takže pamätaj si, prenasledovanie rovná sa strach, proste prílišná snaha, ktorá nikam nevedie, a únava, vyčerpanie. Atrakcia, či priťahovanie rovná sa múdrosť, poslušnosť a premiéra, akože viac ako človek dostane, nie, premiéra, čiže veľa súladu s Bohom, veľa viery. Keď toto, bráto, spravíš správne, všetky tieto požehnania prídu k tebe a ťa úplne preplnia.